Zuzka, vy pracujete ako lekárka v Medirexe, stretávate sa s klientmi počas konzultácií a interpretácií výsledkov vyšetrení. Veľmi zaujímavou témou, ktorá sa v poslednom čase veľa diskutuje, je biologický vek. Hovorí sa, že každý je len taký starý, na koľko rokov sa cíti. Je to podľa vás pravda? Áno, ja si dovolím s týmto výrokom súhlasiť, pretože to, ako sa o seba staráme, ako žijeme, zrkadľuje to, ako sa v skutočnosti cítime. Takže keď človek dbá o svoju životosprávu, tak sa aj cíti určite mladšie ako človek, ktorý až tak nevenuje tomuto z aspektu svojho života dostatok energie a času. Ako sa biologický vek líši od nášho kalendárneho veku? Kalendárny vek je daný. To je to, kedy sme sa narodili a každému plynie spravodlivo každým rokom jeden. A nie je ovplyvniteľný vlastne ničím. Je to spravodlivé tým, že teda je to rovnocenné pre každého. Kdežto ten biologický vek odzrkadľuje vlastne skutočné starnutie nášho organizmu, skutočné opotrebovanie každej jednej bunky a tkaniva a do veľkej miery je ovplyvniteľný životným štýlom. Aké faktory najviac ovplyvňujú náš biologický vek? Čo môže telo zaťažovať a čo mu naopak pomáha? Najviac na to, ako náš organizmus starne, má vplyv chronický zápal a oxidačný stres. A práve tieto dva deje, ktoré v organizme prebiehajú, na tieto dva deje vplýva to, ako sa stravujeme. Teda, či máme pestrú vyváženú stravu alebo veľké množstvo rafinovaného cukru, spracovaných potravín, či športujeme alebo naopak holdujeme sedavému spôsobu života, životného štýlu, či sa hýbeme. A to do určitej miery ovplyvňuje to, ako naše telo naozaj skutočne stárne z toho biologického hľadiska v tom biologickom veku. Prečo napríklad by sme sa nemali porovnávať s ľuďmi, ktorí sú rovnako starí ako my? Môžu byť napríklad dvaja 40-tníci zdravotne niekde úplne inde? Áno, a práve teda ten biologický vek je o tom, že to nám povie skutočne to, ako ten človek na tom je. A presne ako ste povedali, 42-tníci môžu navonok vyzerať plus minus rovnako, kalendárny vek majú rovnaký, ale práve to, ako sa o seba starajú, je rozdielne. Jeden môže športovať, cvičiť, mať dostatočné množstvo aktívnej svalovej hmoty, ktorá ovplyvňuje potom celkový metabolizmus a fungovanie celého organizmu. Na druhej strane ten druhý môže mať inzulínovú rezistenciu spôsobenú stresom, zlým životným štýlom, poruchu metabolizmu tukov. A toto všetko ovplyvňuje práve to starnutie buniek, ten chronický zápal v organizme alebo oxidačný stres. A je teda pre mňa napríklad konkrétne dôležité, aby som vedela, aký je môj biologický vek, lebo okolo toho biologického veku sa naozaj teraz ako keby roztrhlo vrece a každého zaujíma dlhovekosť a pomalé starnutie a vlastne prečo je pre mňa dôležité sledovať, alebo či vôbec je pre mňa dôležité sledovať svoj biologický vek? Určite je dobré vedieť, akú hodnotu máte svojho biologického veku, pretože ak vám z nejakých kalkulačiek alebo výpočtov vyjde, že ten biologický vek je vyšší ako ten kalendárny chronologický, znamená to, že máte vyššie riziko rozvoja rôznych chronických ochorení, či už kardiovaskulárnych alebo metabolických. A práve toto číslo poznať môže byť motiváciou pre ľudí zmeniť svoj životný štýl, pretože ten biologický vek je ovplyvniteľný a dá sa to starnutie v podstate spomaliť aj zvrátiť, ak človek začne dbať na to, ako sa o seba stará. A keď hovoríte o kalkulačkách, ktoré existujú na výpočet biologického veku, dá sa biologický vek vôbec merať presne, alebo je to skôr len taký orientačný obraz toho, v akom stave sa nachádza náš organizmus? Existujú rôzne metódy na určenie biologického veku, ale žiadna z nich nie je úplne presná, že vám dá konkrétne číslo, tak ako je to pri tom kalendárnom veku. Sú presnejšie metódy ako rôzne epigenetické hodiny, ktoré vlastne skúmajú metyláciu DNA, čo je vlastne poškodenie tej DNA v rámci toho, ako sa človek o seba stará. To je tá tzv. Epigenetika, kde tie gény sa dajú vypínať a zapínať v úvodzovkách v závislosti od toho, ako sami o seba staráme.
Takže toto je jedna taká metóda, na základe ktorej sa dá do určitej miery ten biologický vek určiť. A potom sú to vlastne hodnoty jednotlivých biomarkerov, či už biochemických alebo hematologických, ktoré sa dajú jednoducho odobrať z krvi. A tieto parametre nám tiež môžu poukázať, ako ten organizmus starne, v akej kondícii sú jednotlivé tkanivá nášho tela. Takže dalo by sa povedať, že bežné laboratórne vyšetrenie nám dokáže napovedať, že organizmus je dlhodobo preťažený napríklad? Áno, presne tak. Aj základné štandardné vyšetrenia, ktoré sa robia každé 2 roky v rámci preventívnej prehliadky, nám môžu poukázať na to, že ten organizmus je preťažený, že tam môže na pozadí prebiehať ten chronický zápal, alebo tie bunky sú pod oxidačným stresom a práve teda aj na základe týchto parametrov sa dá určiť, že ten biologický vek daného človeka môže byť vyšší. Zuzka, vy ako lekárka, vyskúšali ste si niekedy vypočítať svoj biologický vek? Áno, teraz v rámci našej kampane a nového balíčku Zrkadlo zdravia som si aj ja osobne dala vyšetriť tieto parametre a následne potom som tie, ktoré boli potrebné, zadala do kalkulačky, ktorá určuje teda biologický vek. A bola som celkom milo prekvapená. Takže ste dobre dopadli. Áno, mala som ten biologický vek nižší ako svoj kalendárny. Ktoré hodnoty z krvi môžu byť pri takomto pohľade na organizmus dôležité? Veľmi podstatný parameter je napríklad kortizol, stresový hormón, ktorý nám môže odzrkadliť, ako ten organizmus s tým stresom vie narábať. A potom veľmi citlivý marker práve spomínaného chronického zápalu, a to je HS-CRP, teda vysokosenzitívne CRP, ktorého zvýšená hodnota môže predikovať organizmus k kardiovaskulárnym ochoreniam, k metabolickému syndromu a podobne. Ďalej sú to metabolické parametre ako inzulín, glukóza, inzulínová rezistencia a taktiež lipidový profil. Hovoríme o parametroch, ktoré do veľkej miery súvisia napríklad aj s rozvojom nejakých, nazvime to, civilizačných ochorení, ktoré si bežne človek môže dať vyšetriť a ktoré sú bežne dostupné. Áno, presne tak. Práve tie civilizačné ochorenia súvisia s tým životným štýlom a ten životný štýl ovplyvňuje aj tieto parametre, ktoré sme už spomínali. A môžem ja mať zo seba dobrý pocit, keď podstúpim takéto vyšetrenie, tak tie laboratórne výsledky mi ukážu, že ten pocit úplne nezodpovedá realite? Áno, môže sa stať aj takéto niečo, pretože práve veľa z tých civilizačných ochorení súvisí s tým životným štýlom. A veľké množstvo týchto ochorení je dlhodobo bezpríznakových, či už zvýšený cholesterol v krvi, alebo vysoký tlak, alebo začínajúca cukrovka, prediabetes, dlhodobo nemajú žiadne príznaky. Takže áno, človek sa môže cítiť zdravo, ale vyšetrenie už ukáže, že nie všetko v tej krvi je v poriadku. A prečo má teda pre mňa význam sledovať svoje parametre dlhodobo a to, ako sa vyvíjajú v čase? Lebo práve to je dôležité. Nie je nejaké jednorázové odmeranie si toho parametra, ale to, či tá naša snaha o zdravý životný štýl má význam a možno to môže byť pre niekoho aj také motivačné, že keď zmení tie stravovacie návyky, schudne, lepšie sa začne stravovať, tak aj tie markere, tie ukazovatele sa zlepšia a to výsledné číslo toho biologického veku je nižšie. Takže z toho dlhodobého hľadiska aj z takej motivácie toto má význam. A ak by ste mohli ľuďom dať takú jednu radu o biologickom veku, čo by to bolo? Asi to, že ten biologický vek máme vo svojich rukách. Ten kalendárny nezmeníme, ten každému pribúda 1 rok každým teda rokom, ale ten biologický môžeme ovplyvniť našim životným štýlom, to, ako sa o seba staráme, či cvičíme, alebo sa prejedáme. Ďakujeme, Zuzka.